Výroba hrubej vápennej omietky. Na výrobu malty použijeme zmes štrku a vápna, ktorú sme pripravili pri hasení vápna do bedne. Aby sme zachovali správny pomer vápna a štrku v malte, je dôležité odkrajovať zo zmesi v smere zhora nadol rovnomerné pásy. Takto pripravenú časť zmesi vložíme do miešačky. Zmes v miešačke miešame minimálne 5 minút pre riadne rozmiešanie. Zahasené vápno miešaním redne, preto do pomerovo správne pripravenej zmesi nepridávame ďalšiu prímesovú vodu. Iným spôsobom môžeme pripraviť maltu s miešaním hotovej vápennej kaše so štrkom frakcie 0 až 4 mm v pomere 1:2 až 1:3 v závislosti od kvality štrku a hustoty kaše. Zmes, ktorú nepoužijeme na prípravu malty, zakrieme a chránime pred vysušením a mrazom. Príprava podkladu a náradia. Podklad, na ktorý budeme nanášať maltu, musíme primerane navlhčiť a tak zabezpečíme správnu plynnavosť nanášanej malty. Drôtenou kefou alebo iným vhodným nástrojom mechanicky odstránime rôzne nestabilné časti podkladu. Povrch dodatočne znova navlhčíme a zbavíme sa trúsiacich častí. Pripravíme si maltu, murársku lyžicu, keľňu a hladítko a navlhčený materiál na doplnenie väčších škár alebo dier. Je vhodné si vyčistiť zem a povrch upraviť tak, aby sme mohli spadnutú maltu znova použiť. Nanášanie hrubej vápennej omietky. V prvom kroku doplníme väčšie nerovnosti a diery. Maltu naberieme na hladítko a murárskou lyžicou, keľňou, ju nanášame nahadzovaním na zvlhčený podklad. Väčšie diery vyplníme maltou a kúskami navlhčenej tehly alebo kameňa. Takto nanesenú vrstvu necháme odležať ideálne do ďalšieho dňa. Pri nanášaní ďalšej vrstvy musíme podkladovú vrstvu opäť navlhčiť. Pri nahadzovaní malty postupujeme zdola smerom nahor a postupne vytvoríme súvislú vrstvu omietky. Podobným spôsobom nanášania postupujeme pri aplikácii tzv. Obetovanej omietky. Ak máme po úpravách zabezpečujúcich odvlhčenia domu múry presiaknuté soľami, ich koncentráciu môžeme znížiť aplikáciou obetovanej omietky. Zväčša sa mieša s menším podielom vápna, aby bola mäkšia ako malta v múrive. Táto omietka do seba ľahšie nasaje časť solí z múriva a zníži ich koncentráciu. Omietku spolu s nasiaknutými soľami počase odstránime, teda obetujeme. Následne ju nahradíme novou, stálou omietkou. Povrch zrovnáme strnutím latou alebo keľňou a po zavednutí ho rozškriabeme. Otvoríme tým pory a obmedzíme vznik prasklín.
Výroba jemnej vápennej omietky. Na výrobu jemnej vápennej omietky budeme potrebovať bežne dostupný piesok o zrnitosti 0 až 2 mm a odležanú vápenú kašu, pripravenú napríklad hasením vápna do fúrika. Do nádoby naložíme vápenú kašu a pridáme piesok. Pomer vápna a piesku v zmesi je spravidla 1:2 až 1:3. Zmes dôkladne premiešame. V prípade potreby pridáme prímesovú vodu. Správnu hustotu malty overíme jednoduchým testom. Maltu naberieme na drevenú podložku a otočíme ju. Ak malta nespadne, má tú správnu hustotu a mechanické vlastnosti. Nanášanie jemnej vápennej omietky. Pomocou kovového škrabáka, dosky alebo dreveného hladítka oškriabeme a zrovnáme povrch nanesenej vrstvy hrubej omietky a opäť ju dôkladne navlhčíme. Pripravenú maltu nanášame s kovovým alebo dreveným hladítkom klzavým pohybom zdola nahor. Hrúbka vrstvy by nemala byť väčšia ako trojnásobok zrnitosti piesku, v prípade jemnej omietky je to 3 až 6 mm. Povrch jemnej omietky zašúchame napríklad s hladítkom s filcom, ktorým po namočení do vody krúživými pohybmi jemne vyrovnáme drobné nerovnosti povrchu nanesenej omietky a vytvoríme konečnú štruktúru povrchu. Prvý náter, pačok. Pačok je prvý náter nanesenej omietky riedkym vápeným mliekom, teda roztokom vápna vo vode, niekedy skvalitnený pridaním fermeže alebo hustého oleja. Slúži na spevnenie povrchu omietky. Chránenie povrchu pred rýchlym vysušením. Nanesenú omietku chránime pred priamym slnkom a navlhčením ju chránime pred rýchlym vysušením a vznikom nežiadúcich prasklín.